Poctivá, ale moderná. Trošku mi tá vaša chalupa evokuje taký škandinávsky štýl. Bol to zámer škandinávska architektúra mi srdcu blízka. A s chalupárskou dušou. Moji rodičia, ani Tereskyni rodičia nie sú chalupári, tak my sme si povedali, že tú tradíciu do rodiny zavedeme my. Preto tá chalupa je nová, preto sme si začali písať nový príbeh. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.